Pamätám si to ako dnes. V máji 1945 sa konečne ukázalo slnko a do ulic vyšli ľudia. Po 4 rokoch vojny sme zas verili, že máme nejakú budúcnosť, dokonca možno svetlú. Každý, kto mohol, začal budovať lepší svet. Niekto staval domy, iný zas cesty, niekto znárodňoval, niekto zváral. A niekto udával, každý podľa svojich schopností a potrieb. No čo, zvykli sme si. Ak porovnávame 50. roky so 60. sú hrozné. Ak ich porovnávame so 40., treba si uvedomiť, že na mnohé už tí ľudia boli zvyknutí. Oni si počas vojny zvykli na to, že suseda možno vyhnať z domu, že to je normálne, že deti nejaké možno kvôli rodičom vyhnať zo školy. Čiže tá možnosť tej okamžitej vzbury, že je to niečo nové a preto sa treba búriť, tak tá už bola dosť ubitá práve z tej skúsenosti o tých 5-10 rokov skôr. Ale kto by sa búril v takom hnusnom počasí? Uznajte, február nie je kto vie aký mesiac. Do módy prišli baranice, rečnenie na tribúnach, mávanie zástavkami a veľa červenej farby. Hviezdy, šatky, transparenty. Dorazil víťazný február, za ním marec, pod apríl a ani sme sa nenazdali a jedného rána sme sa zobudili do socialistického leta. Istý čas som žil u svojej starej matky, lebo moji rodičia sa rozviedli. Moja stará matka žila na dedine. Tam som chodil do školy, mali sme náboženstvo, spieval som v zbore v kostole. A prišiel som do Bratislavy a už tá zmena fungovala. Zdravilo sa čest práci, namiesto dobrý deň. Súdruh, učiteľ, súdružka, učiteľka. Spievala sa pieseň práce na začiatku vyučovania, namiesto modlenia. No takže to bola veľmi prudká zmena a tým, že som vlastne prišiel z dediny do mesta, tak o to intenzívnejšie som ju zaznamenával. Takto vyzerá správny hospodársky kolobeh. Priemyselné výrobky idú na vidiek, výrobky roľníka do mesta. Ale najžiarivejším vývozným artiklom slovenskej dediny boli predsa slovenské dievčatá. Švárne Maríny, Aničky a Katky. Voňali senom, vrkoče im lietali, keď bežali v ústrety svetlej budúcnosti. A tie ich stepilé nahé lítka, na tie sa nedalo zabudnúť. Chlapci a dievčatá prichádzali do tejto školy predovšetkým z celého Slovenska a boli to zvyčajne deti takých skromnejších dedinských rodín. Vtedy sa tomu, alebo dneska tomu môžeme povedať, taká neskazená mládež. Že som bol roľníkov syn a jednoznačne, že sme mali 14 kusov statku. To nebolo jednoduché. Ja som možno robil viac, keď som bol doma. Ešte ako tu, keď som bol 8 hodín v robote. Mi ohromne padlo dobre, keď mi prišla pozvanka sem a že mám nastúpiť a zrovna sme na lúkach kosili jej cez prázdniny. Takže som obesil kosu na stroma a šiel som. No a najväčší taký zadrh bol tu, keď nám povedali, že budeme pleciari. No čo budeme, košíky pliesť, alebo čo? To ani šajnu nemal nikto, že sú teda pletacie stroje, ktoré toto prevádzali a tak. No ale to sklamanie hneď zmizlo, keď sme sa dostali do fabriky a nás postavili k strojom, to sme len oči vyvalovali. Musíš dávať pozor, aby si vždy medzi formou a prstami mala miesto na pančuchu, inakšie sa popáliš. Nezabudni na to. Na to nezabudnem. Musíš pracovať presne a rýchlo a hlavne šetriť materiál. Formy máte v poriadku. Vidíte? Tak máte pracovať. Áno. Navliec, vyrovnať, päť a špička musí sedieť.
navliec, vyrovnať, pätá špička musí sedieť. Navliec, vyrovnať, pätá špička musí sedieť. Tak toto sa volá formy na formovanie pančuškových nohavíc. Konkrétne toto sú formy na formovanie detských pančuškových nohavíc a toto sú formy pre formovanie dospelých. Čo bolo skôr? Ponožky či pančušky? A neboli pančušky len ponožky vytiahnuté nad kolená? A aby tam hore dobre držali, museli si ich ženy pripínať na pančuškový pás? Áno, ten pás, o ktorom všetci v triede rozprávali, ale nikto ho na vlastné oči nevidel. Zaujímavosťou na týchto pančuchách bolo, že to boli ploché a museli sa po celej dĺžke zadnej časti zošívať. A mali tam taký steh, a keď to dáma nosila, musela si dať veľký pozor, aby ten steh išiel rovnomerne po zadnej časti nohy. Zamysleme se tedy nad tím, co všechno podmiňuje vznik nejrozličnějších věcí naší denní potřeby. A silonky. Opatrně. To je taková docela běžná věc. A víte vůbec, že pavučinková krása vašich silonek má svůj původ kdesi hluboko pod zemí? To snad přeháníte. Nikoli. Silonové vlákno se totiž vyrábí z uhlí. Ten umelý hodváb vlastne dokázal nahradiť, alebo veľmi sa približoval tomu prírodnému hodvábu, ktorý bol mimoriadne luxusný. To bola vlastne drahá záležitosť, mať hodvábne pančuchy. Preto zrazu tie nové materiály určite otvorili takú cestu k tej demokratizácii tej odevnej kultúry celkovo. Pretože umožnili aj žene strednej vrstvy, aby si kúpila tie pančuchy z toho umelého hodvábu. Prvé nylonky, čo moja mama mala, tie už boli začiatkom 50. rokov, ale tie boli samozrejme neboli u nás vyrábané. Tie sa sem dostali nejak pašované, boli z Viedne. A predávali sa za veľké peniaze, samozrejme každá žena ich chcela mať. Tieto pančuchy boli veľmi citlivé, alebo muselo sa dávať pozor, lebo to bol jemný materiál, teda museli mať aj pracovníčky pedikúru, aj dámy, ktoré to obliekali, museli mať teda ten nôžky, pedikúru, aj manikúru, aby nevznikol zádrh. Nebola to veľmi v tom období lacná záležitosť, hej, vtedy si to nie každý a na každý deň mohol dovoliť. Boli to predurčené len na také spoločenské príležitosti. Boli špeciálne opravovne pančuch, ako keď ste došla do obchodu s obuvou, tak tam bolo oddelenie, kde opravovali pančuchy. Nejaká pani, väčšinou to ženy robili a taký zvláštny stroj, to bol, to tak nejak behalo a tak to ako nejakým spôsobom zašívali. No samozrejme tým, že toho bol nedostatok, tak tie pančuchy sa nosili až do zodrania. Pančuchy a podvesky sa razom stali ženskou zbraňou číslo 1. Stačilo si natiahnuť pančuchy a mladé proletárky sa ako zázrakom premenili na buržoázne fatálne ženy. Muži kvôli ženským nohám v pančuchách boli schopní všetkého. Zbíjali, kradli, páchali kriminálne činy ako zvery. A popri tom našli silonkám aj ďalší spôsob využitia. Keby som išiel v banku alebo nejakú peňažný ústav, je identifikácia, áno, lebo sa poznáme tuto, áno, ale či by ste vedeli z tejto situácie, že mám tú pančuchu na hlave, či by ste vedeli popísať, aký má nos, viete, ten identikit vyhotoviť. Pokiaľ nie je niekto bezdomovec a nechce mať svedkov, doma si to vyskúša, že ako to bude, či bude ho vidieť, poznať. Mu záleží na tom, aby ho nikto neopoznal. Poznám vás, áno, dlhšiu dobu, ale kebyže vás takto stretnem niekde na ulici, alebo teda na mieste činu, že náhodou by som sa tam zdržiaval, určite by som vás nestotožnil, určite by som vás neopoznal. Šicí dílna punčocháren národního podniku SWIP v Gotwaldově splnila zvýšený lednový úkol na 110%. Členky jejího vzorného pracovního kolektivu
kontrolorka Usilonu Marie Fischerová, nejlepší řetiskovačka v republice Dana Šufanová a všechny ostatní se rozhodli bojovat proti škodlivým vlivům jednostranné práce. Zavedli si proto aktivní 5minutové tělovýchovné odpočinky, FIS-minutky. Instruktorku řetiskovačku Olgu Příhodovou jim vyškolilo středisko výzkumu a péče o pracující. S FIS-minutkami měli sovětští pracující nejlepší zkušenosti už v těch dobách, kdy u nás a právě u Bati a jinde vrcholilo vykořisťování dělníků. Šťastie a radosť boli na predpis. Aspoň to tak vyzerá z dobových dokumentov. Ten, kto nebol v socialistickej vlasti šťastný, bol podozrivý. A tak sú všetky fotografie a filmy z týchto čias nabité optimistickou energiou. Nihilisti, pesimisti a podvraťáci boli svorne vyretušovaní. Množstvo fotiek, ktoré by sme vnímali ako dokumentárne, tiež si treba dávať pozor na príznaky, ktoré naznačujú, že by mohlo ísť o kašír. Ak si všimnete napríklad túto dámy, všetky majú rovnaké šatky. Ak dnes prídete do obchodu, nenájdete tam dav ľudí, ktorí by mali niečo úplne rovnaké, ako rovnaký vzor, rovnaká značka, rovnaké všetko. Takisto možno to vnímať ako prejav toho, že vôbec niečo v obchode je. Z druhej strany nám už to aj indikuje to, že pre tých ľudí to bola obrovská zvláštnosť, že teda všetci sa išli pozrieť na ten jeden predmet, ktorý niekde je. Mnohokrát to boli fotky práve z výstav spotrebného tovaru. Čiže niečo, čo sa ukazovalo, že toto budeme mať a budeme to niekedy vyrábať a vy sa k tomu niekedy dostanete. Nadešel čas, teď pracující, v jednotné frontě jdem. Nadešel čas, je třeba říci, naše je tahle zem. Takým základným pravidlom bola samozrejme jednoduchosť a vyhýbanie sa možno nejaké zdobnosti. Pretože zdobnosť alebo nejaké zdobné elementy skôr boli odkazom na takého toho kapitalistického, buržoázneho jedinca a tento pohľad na modu určite nebol akceptovaný. To bolo také uniformované, v škole sme mali, ja neviem, tie silové nohavice, dokonca niektorí mali aj pionierské uniformy, s tými boli také problémy, že boli len 2 alebo 3 veľkosti. Tak tí, čo boli povedzme trošku silnejší, tak v tom boli takí napraskaní, že vyzerali veľmi komicky. No a tí, čo boli povedzme chudí a sa vyfasovali niečo také veľké, tak vyzerali v tom jak hastroši. Ja som zažil aj skauting, aj pionierskú organizáciu, nedalo sa to porovnať. Rozdiel bol predovšetkým v tom, že v skautingu sme robili výlety do prírody, všelijaké také tie hry. A v pionieri sme schôdzovali. Stále sme schôdzovali a potom v Bratislave otvorili pionierský palác, tam, kde je dnes prezidentský palác. A v tom pionierskom paláci boli všelijaké záujmové krúžky. No a tam bol dosť prísny výber, ale pamätám sa veľmi dobre. Ja som sa tam, myslím, ani nedostal, ale viem, že a to ma zaujalo v tom čase, že tam bol aj banícky krúžok v pivnici. 50. roky sú práve roky, kedy som sa teda narodil. A sú to také spomienky na to detstvo. Sme boli vlastne 3 bratia. Sme mali veľmi striktne rozdelené odevy alebo šaty na také domáce nosenie, respektíve na všedné nosenie a na doby, kedy boli teda nejaké sviatky, hlavne nedeľa, teda sviatky. Bolo to samozrejme dané aj teda nejak tými peniazmi, ktoré teda rodičia teda mali, takže na sviatky sme boli vždycky vyobliekaní, vyčesaní. A na ten všedný deň samozrejme také kľúčové oblečenie boli tepláky. A v lete, keď bolo teda až moc teplo, tak ani tepláky, tak dokonca trenérky, s ktorými sme chodili vlastne aj do školy. Ale tak na také voľné chvíle sa používali tepláky. To bolo také obľúbené oblečenie na voľné chvíle. V tom sme behali po dvore, v tom sme šantili. A bolo to také, dá sa povedať, taká uniforma mladých v prvej polovici 50. rokov. Pre ten voľný čas, samozrejme, už potom, keď sa chodilo, už sme boli starší a nejaké kontakty s dievčatami, tak určite sme tam neprišli v teplákoch, ale
nejakým spôsobom. Každý, kto mal texasky, bol král, lebo tí ostatní za nejaké úplatky, za žuvačky a za také všelijaké veci si ich požičiavali, keď chodili napríklad na rande. Tepláky boli niečo, v čom si môžete hoci kde sadnúť, môžete vonku posedávať. No a na to tie tepláky boli taká ako dosť pohodlná, dosť hodný odev. A najmä zase iný veľmi nebol. Keby mali ako slušné nohavice nedelné, no tak v tých by si nemohli nikde sadnúť, zašpiniť. Takže v tomto zmysle by to, ako to celkom vítali, že ich majú. Mne stále vadilo, že to nemá vačok a má vzadu ten vačok. A že mi to vypadalo, tak ja som si tie tepláky otočil, takže ten vačok som mal tu. No a keď to chalani videli, teda na dvore, tak sa im to páčilo. Potom mami na to našili zips, čiže keď sme mali, ja neviem, kľúče, alebo také, sa ešte tedy nenosili kľúče okolo krku, tak sme si tam do toho vačku dali a bolo to také praktické. To, že to bol vlastne taký dostupný typ odevu, zrazu už nebolo len na tých detských pieskoviskách vidieť, na tom poli a v rámci nejakých pracovných aktivít, ale ľudia vlastne si zaužívali alebo zvykli si nosiť tepláky všade. Práve aj na miesta, kde vlastne vôbec nemali byť určené. Život nie je promenáda, vie byť trpký, vie byť zlý. Život nie je promenáda, to si nemyslím. Spadli mi do mláky, pekné tepláky, kvalitný výrobok z umelej hmoty. Mal som ich veľmi rád, boli mi akurát aj do spoločnosti, aj do roboty. Tepláky vždy znamenali, alebo aspoň v časoch, povedal by som, mojej mladosti aj isté spoločenské zaradenie. Taká nižšia stredná vrstva, dajme tomu, nosila tepláky, predstierajúc, že je to vlastne športový odev. Tak ako niektorí dnes nosia tie oteplovačky, alebo ako sa to volá, aj do kaviárne. Na tento úbor netradičný, v ňom som sa pred rokmi zoznámil s manželkou v telocvični. Dlhodobo existovalo rozvrstvenie a aj vyjadrovanie sa z príslušnosti nejakej k triede cez oblečenie. Čiže tí ľudia, mnohí ešte stále, hoci mali na to stále menej a menej možností, snažili sa udržať práve tento aj svoj imidž, že sú niečo iné ako tí ostatní, alebo naopak v prípade ohrozenia sa snažili veľmi rýchlo splývať a boli presné indikátory, čo na seba dať, aby bolo jasné, že teda splývať chcete. Napríklad môj otec, ktorý bol bankový úradník, tak keď zrušili Tatrabanku a dali ho do výroby, tak dokonca začal namiesto klobúka nosiť čiltovú čiapku, čo sa asi vyžadovalo. Chvíľu to trvalo, potom sa vrátil ku klobúku. Ale boli ľudia, ktorí neboli ochotní zmeniť svoje oblečenie ani svoje spôsoby. Ďalej chodili do kaviarny, ďalej tam hrali šachy alebo karty, stretávali sa so svojimi známymi zo svojho okruhu. Takí ľudia existovali. Všetko bolo vidieť veľmi dobre na Korze, aká je móda. Keď ste prišiel na Korze, tak tam boli ľudia presne tak oblečení, ako povedzme vo Viedni, pretože to videli na obaloch tých platní. Tam sme videli už, ja neviem, Elvisa, jak nosí červenú košelu, tak to bol tiež veľký hit, mať červenú košelu a čierne nohavice a dole také rozšírené. Zbytok Bratislavy, povedzme, ktoré sa nezaujímalo takýto ten alternatívny život, tí žili oblečení v tých makyťackých všelijakých záležitostiach, ktoré sa vyrábali v tisícových sériách, ale my sme sa vždy snažili nejak odlíšiť.
Môj dedo robil ešte na Národnom výbore v Bratislave a v podstate priznám sa, že neviem z akých dôvodov, či to boli nejaké vyradené zástavy, alebo čo bolo po vojne, tak doniesol domov zástavy a babka nám z toho šili trenky. Takže trenky a plávky, ktoré sme vtedy volali susky. Na jednej strane boli zašité, na druhej strane sa zapínali na gombík a dali sa teda priamo prezliekať. No a pokiaľ sa týka trénok, tak áno, boli sme vybavení. Červené trenky normálne z ruských zástav a z tých našich niektorí sa aj nejaké kombinácie modro-biele, ale ako mali sme dosť dobré zásoby. Rádiovka bola začiatkom 50. rokov v takej móde, že neexistoval chlapec bez rádiovky. Takto sme si ju vyhýňali smerom von. To sa nenosilo tak, ako potom neskôr, ako baret. A každý spolužiak mal rádiovku. Viete, tá Bratislava v tej dobe sa pomaly, ale iste začala zaplňať nie Bratislavčania. Tí prinášali už úplne nové prvky, aj povedzme do toho obliekania. A my, tí starí Bratislavčania, sme rádiovku brali, že to nosia len sedláci, lebo bolo to také, tu bola tá antena, dokonca ešte to mali tak, že to ten okraj, tuto tak bolo z druhej strany, no nám to pripadalo úplne smiešne, čiže už potom koncom 50. rokov z takých ľudí, ktorí chodili na Korzo, nikto rádiovky nenosil. Ale viem, že ako dieťa som rádiovku nosil. Potom rádiovka nadobudla taký charakter robotníckej čiapky. Keď manželka podľahne vábivému volaniu jarnej módy, neostáva manželovi nič iného, len aby si dal svoju starú baretku vyčistiť a vyžehliť. Tento poľský vynález mu poslúži na počkanie. Je to lacné a tak ostane manželovi ešte na nové topánky. Samozrejme, pre manželku. Ináč to slovo rádiovka, viete, z čoho vzniklo? No z toho, že tu bola tá anténa. No a vtedy rádia mali anténu. No tak nejaký Mudrland, ja nemyslím, že niekde vo svete ešte sa používa, všade je to baret. Tak my sme, ako vždy, vymyslíme nejaké slovo na niečo, ak sme vymysleli na rozkladanie majetku, tunelovanie, tak na toto sme vymysleli slovo rádiovka. Vybrat prý si mám, co dělat, než se vdám. Mě hlusací stroj. Ven chci ze 4 stěn, vzduch čistý dýchat jen. Nosit polí hroj. Ja baretku nosím. Závisí to teraz tým, že či nazývame baretku rádiovkou, lebo to je, myslím, taký ten trošku posmešný výraz pre ľudí, možno mužov, ktorí nosia tak zvláštne násadenú, ako z rozprávky, a je to, ešte im trčia aj uši. Závisí asi od toho, ako sa oblečie, lebo baretka je veľmi taký typ teda pokrývky hlavy, ktorá je modelovateľná, vždycky závisí, kto si oblečie, či má dieťa, dospelý, žena, muž, ako si ju nasadí, či na stranu, či ako bolek polívka. Rádiovka aj tepláky boli také obľúbené a praktické, že ich časom prebrala aj armáda. Tepláky prežili aj studenú vojnu, ale rádiovka postupne vymizla zo šatníkov civilov. Po obľúbenej proletárskej čiapke zostal len závan nostalgie. To je to, že treba si rozlišovať, že nie všetko je len nostalgia ako za socializmom, ale určité veci majú svoju kvalitu a vracame sa k tomu nie preto, že to bolo socialistické, ale preto, že to bolo kvalitne vyrobené, že to bolo možno lokálne, čo je možno dneska veľmi taká zaujímavá téma, keďže vlastne s vlastnými výrobnými závodmi sme sa dostali teda do úplne opačnej situácie, ako to bolo v socializme, kým vtedy sme chceli vlastnou výrobou naplniť na 100% naše obchody. Len veľmi malé percento prišlo zo zahraničia alebo v rámci RVHP. Tak dneska sme sa dostali do úplne opačnej situácie. A možno preto to v nás buduje takú nostalgiu. A možno tak podvedome si hovoríme, že to, čo bolo naše, nás nejakým spôsobom vystihuje, aj s tými nedostatkami.
Áno, blbé, ale naše, ako sa hovorí. Módne socialistické fetiše nezanikli, móda sa stále vracia. Rádiovky sme premenovali na baretky, tepláky sú joggingový úbor. Len sa už nevyrábajú u nás, ale ich dovážame z Číny. A tak sa premenované socialistické fetiše vracajú späť do našich šatníkov. Veď dodnes majú svoj pôvab. Skrytý pôvab budovateľskej módy. Stačí ho len s jemnou dávkou recesie oprášiť.